zdravím, tu Jama. Keďže niekoľko chalanov mi písalo s otázkami, čo jazdím a ako to mám nastavené, rozhodol som sa, že spravím bike check. Bude to jednoduchšie, ako kebyže mám každému osobitne písať dookola to isté. Takže myšlienka za týmto bajkom bola vlastne, že som zobral základný tús, zhodil som z neho všetky katalógové veci a osadil som si to svojimi, ktoré som chcel. Nie je to žiadny high-end, žiadny karbon tu nenájdete, neskladal som to na váhu, nikdy som žiadny zo svojich bajkov neskladal na váhu. Išiel som iba po tom, čo sa mi páčilo. Začneme. Rám hliníkový IT Tools vo veľkosti M. Samozrejme už veľkosť 27,5, keďže 26 sú už mŕtve. Vidlica Marzocchi Bomber 58. Je to 2019 model. Kompresia, vzduch, odskok, nič viacej to nemá a nič viacej mi netreba. Tlmič je Marzocchi Moto C2R Progression Booster 267 dĺžka. Kolesa. Komplet DT výbava na 240 nábojoch. Výplety už ani neviem aké, DT-čkové. A ráfiky FR 570. Samozrejme 26. Aj keď to mám osadené vlastne na 26-kových kolesách, nikdy sa mi nestalo, že by som chytil stred alebo pedál o zem. Nerobí to žiadny problém, vychádza to. Kľuky, obyčajné zíčka. Prečo? Lebo stačia. Pedále sú americká značka Expedo Z. Veľmi kvalitné pedále, veľké platformy, s tým, že keď dávam pri nejakých trikoch nohy dole, tak nie je problém ich vlastne trafiť naspäť. Ďalej. Prejdeme k riaditkám. Obyčajné, nie karbonové, rental fatbar vo šírka 780. Výška je 30. Ja mám radšej, keď vlastne ruky držím trošku vyššie. Niektorí to majú zase radšej opačne, že sú viacej predklonení. Ja to mám z mojej dirtovej minulosti trošku opačne. Ja mám rád, keď som viacej vystretý na tom bajku. Gripy sú Ergotec 130. Predstavec obyčajný truatil. Na koniec riaditok som dal z BMX gripov také robustné a tvrdé koncovky. Nemám rád, keď mi padne bajk a mám riaditka plné hliny. Tie štandardné, ktoré sa dávajú ku gripom, toho veľa nevydržia, tak som použil tieto. Zároveň nemám rád, keď sa mi odierajú gripy. Brzdy, štandardné zíčka. Vpredu 203-kový iStech kotúč. Nič špeciálne, žiadne chladiace platne, úplne nič. Pri mojom štýle jazdenia sa to ani nestihne zahriať. Vzadu 185-kový, či 180-kový, ani neviem. Takisto iStech šimaňácky. Prečo iba 180-ka? Lebo pri mojom štýle jazdenia som skôr v šmíku, ako by som spozoroval dajaký lepší efekt brzdenia pri 203-kovom kotúči. No. Čo sa týka plášťov, vpredu Maxxis štandardný jebože, ak sa to volá, Minion DHF. Vzadu Continental nejaký Gravity, ani neviem čo to je. Dozadu dávam úplne, myslím si, že tento plášť stojí na pulte asi 12 eur. Je to tvrdá zmes a s tým, že zadné bombujem na 60 PSI, predné na nejakých 55,
Tak a strašne rád vlastne šmikujem a slajdujem zo strany na stranu, tak dozadu nedávam žiadne špeciálne plášte, keďže na konci sezóny aj tak ten plášť pôjde preč. Ale napriek tomu po celej sezóne tvrdého zaobchádzania je ten plášť ešte v celkom dobrom stave. No. Ďalej. Radenie, šalter, kazeta je sada SRAM GX-DH. Vzadu sedmička kazeta. Vpredu SRAM prevodník 38 zubový. Narrow wide samozrejme. Prečo až 38? No, pomáha mi to, keď sa potrebujem rozbehnúť na nejaké väčšie skoky. Tie dva zuby oproti štandardnej 36, tam spravia fakt rozdiel. Na ochranu toho prevodníka obyčajný hliníkový Shaman Racing Rockring. Najčastejšia otázka, ktorú dostávam, je, či takýto setup, šalter a narrow wide prevodník, žiadny napínak, žiadne vodítko, či tá reťaz nepadá. Nepadá. Nemal som s tým doteraz žiadne problémy. Predtým, ako som, a to už narrow wide prevodníky jazdím asi 4 sezóny. Maximálne som s tým spokojný a k napínaku sa už nikdy nevrátim. Predtým, ako som jazdil napínaky a vodítka, nie často, ale mal som s tým problém, že sa to niekde zaseklo, spadlo to, neviem čo, a vyťahovať tú reťaz pomedzi toho bolo peklo. A tu, aj keď to spadne, tak to jednoducho nahodíte ako na starej BMX-e. Hotovo. Čo sa týka nastavenia vidlice, s tým, že meriam 186 cm a vážim 90 kg, by som mal mať tabuľkovo dajakých 73 až 80 PSI, ale fúkam to na tú najvyššiu váhovú kategóriu, čiže na 95 až 113 kg, čiže mám tam aktuálne nejakých 90 PSI. Na tlmiči pružina originál Marzocchi tvrdosť 450. Čo sa mi páči na tomto tlmiči je, že zo začiatku chodu je úplne jemný a rýchly, ale keď mu dám dajakú bombu, tak sa vracia pekne pomaly a je progresívny. Aj napriek tomu vlastne ja mám rebound nastavený na strašne pomaly, niektorí chalani to nemôžu zniesť. Asi si myslím, že 2 alebo 3 kliky od najpomalšieho. Predu to mám kúsoček rýchlejšie, ale aj tak to je strašne pomalé oproti tomu, čo jazdí väčšina chalanov. Nastavenia kokpitu. Brzdy preferujem mať viacej dovnútra. Vzhľadom na to, keď púšťam ruku, aby som mal pekne priestor na to, aby som mohol chytiť riaditka bez toho, aby som chmatol po brzde. Niektorí, teda väčšina ľudí tu jazdí, že tú páčku by mali napriamo. No mne by to zavadzalo a stáva sa mi to s tým, že brzdím úplne, ukazovak mám až skoro do šikma. Ale radšej to, ako keď na nejakom veľkom skoku by ste mali dopadnúť na zabrznutú brzdu. Zabrznutú? Zabrzdenú brzdu. Tu vpredu mám Zefal blatníček. Nosím ho, vozím ho stále v podstate. Keď sa nájde nejaká mláka. V blate moc nejazdím, ale predsa len. Páči sa mi tento dizajn, lebo mi príde o mnoho efektívnejší ako tie polovičné vlastne, čo sú široké, ale sú iba zo zadu niekde, nejak takto potiaľto. Tento to bere pekne spredu aj zo zadu. Väčšinu času mám okuliare úplne čisté. No, čo sa týka váhy takto vyskladaného bajku, poďme sa pozrieť, sám neviem. Sám som zvedavý. Či mi to vôbec takto bude fungovať.
Takže obyčajný hliníkový Tools, freeridovo nastavený vo váhe 17,83. Keď ošupiem tú hlinu, tak nejakých 10 gramov ešte doldám. A už som spomínal, že nikdy som svoje bajky na váhu neskladal, a to z toho dôvodu, že predsa len na skokoch, keď má ten bajk kúsok viacej tej váhy, je to vo vzduchu o niečo stabilnejšie. Mne sa to tak páči. Zvlášť, keď dávam nohy do strany, ruky dozadu, nech si to drží svoju stabilitu a nech to letí tam, kde to má. Dobre. Helma je samozrejme full face Kali Avatar. Nič špeciálne, čo by som vám vedel povedať. Brýle jazdím oranžové dvojsklo celú sezónu. Určite máte s tým skúsenosti, keď aj je trošku dážď a chladnejšie, tak sa vám okuliare zamhlia. S týmto setupom s tým nemám problém celú sezónu. Rukavice, štandardné dlhoprsté. Pláštenka O'Neill, ani neviem aký model. Nič špeciálne. Čo sa týka chrbtového chrániča, zvolil som vlastne nie hruď a chrbát, ale iba chrbát. Nikdy som, toto je vlastne prvá sezóna, ktorú som jazdil chránič, a nikdy som nebol na to zvyknutý, tak som zvolil iba chrbát z dôvodu, že keď už budem padať dopredu, tak hádam stihnem tie ruky vystriedať, ako, ale chrbát si dá ako rukami, chrbát si rukami neochránim. Nohavice dlhé, jednoznačne. Taktiež O'Neill. Kolenačky. Veľmi sa mi páčia tieto Lead 6DF, sa mi zdá. Čo sa mi páči na týchto kolenačkách je, že sú chytené nad kolenom, pod kolenom, a tu je kopec priestoru, kde sa môže koleno hýbať. S mnohými značkami som mal ten problém, že aj keď som mal L alebo XL kolenačky, tak boli obťahnuté okolo celého kolena a po celom dni jazdenia som mal vlastne kožu na kolene zodratú z chrániču. No a na druhý deň to nebol žiadny príjemný pocit, zvlášť ak som chcel ísť znovu jazdiť a potreboval som tie kolenačky znovu natiahnuť. K tomu chrániče na píšťali, na holene a členkové ortézy. Prečo takýto trojdielný setup? No, mám to radšej takto, lebo si to môžem nastaviť podľa seba. To znamená, že môžem si to poposúvať, ako sa mi páči, aby som mal celú nohu chránenú. Viete, niektorí z vás určite viete, pri dvojdielných chráničoch je tu taká maličká medzierka, kde sa akurát presne dokáže trafiť pedál alebo dajaká skalka. No tak ja to robím tak, že vlastne chráničom holene trošičku prikryjem aj tú kolenačku a nemám s tým absolútne žiadny problém. Prečo členkové ortézy? S tým, že jazdím to, čo jazdím, veľmi často sa stáva, že netrafím nohu na pedál alebo aj spadnem, a vtedy treba odčaptiť dajako preč, a veľmi často sa stáva, že dajako sa pri tom členok vytkne. Boty 510, nie je o čom, nemusím vysvetľovať. Ku väčšine týchto vecí dám link niekde v popise. To je asi všetko. Ak ešte niečo zabudnem, tak to natočím na sedláka vnútri. Dobre, majte sa. Už viem, čo som zabudol. Áno, to je stojan z Lidlu. A tým, ktorí si myslia, že vyslovujem, meko odkazujem, že asi nič nepotrebujem kompenzovať tvrdou rečou.